Takže ahoj, som tu zase ja, Jany155 a vítam vás z mapy Survival Island. Ako som vám slúbil, že natočím video o survival mape, tak vidíte, je to tu. Takže táto mapa je asi najznámejšia o prežitie. Čo sa týka prežitia, je to väčšina skladá z piesku, väčšia časť. Máte tu jeden strom, jednu cukrovú trstinu, ako jeden stĺp, tam sú dva kaktusy vďadu. Takže najprv si dáme strom. Táto mapa bude na stiahnutie v popise videa. Spadla nám sedmička, čo je veľmi dobré. Ešte máme spraviť aspoň jedno. Paráda. Takže zase sa ospravedlňujem za lagy alebo nekvalitu zvuku, ešte som to nevyriešil, ale sľubujem, že čo skoro to bude. Toto je zatiaľ moje druhé video, takže ani to perfektné byť nemôže. Super. Dobre, takže zbierame si ten strom. To asi bude jednoduchšie podľa mňa než na Skyblocku, pretože na Skyblocku, keď vám proste spadne sadenička, aj na vám už nespadne ste vdychy a tu vám nemá kde spadnúť. A väčšinou zo stromov aspoň jedna spadne, to je, neviem, proste mne sa ešte nestalo, aby nespadla. Takže zoberieme si tú cukrovú trstinu. Tá sa možno hodí, ale asi nie, pretože na pláži budeme potrebovať veľa vecí, ktoré tu asi nezoženieme. Stromy si zasadíme, pretože nám bude treba drevo, kvietok nám netreba, zbúrame kaktusy, tie sa nám tiež asi ani neviem, na čo by sa nám hodili, ale budem ich množiť. Takže tak. Fakt neviem, na čo by som tu mohol použiť kaktusy alebo trstinu, ale budem ich množiť, čiže budeme mať určite dosť. Naťažíme si nejaký piesok a môžeme si spraviť sandstone, z ktorého asi najskôr bude dom, pretože dreva veľa nemáme. Potom ešte neviem, porozhľadám sa po prírode dookola, či tam bude nejaký klej na tehly, to by tiež mohol byť nejaká šanca, aby sme si z toho postavili domček. Teraz si to trochu urovnáme a môžete čakať, budem točiť aj s kamarátom, čiže môžete čakať videá vo dvoch, alebo aj vo troch, ešte neviem. Bude to točiť iba jeden alebo dvaja, ešte neviem, a bude to Let's Play Survival. A premýšľame nad touto mapou, alebo nad proste normálna mapa, čistá, bez žiadnych stavieb a budeme tam proste žiť. Takže väčšina z vás to mapu určite pozná. Ja som ju niekedy hrával, mal som tu proste obrovskú farmu na stromný dom, veľa vecí. Čiže dúfam, že tie stromy vyrastú rýchlo. No, čo vám k tejto mape ešte povedať, už asi ani nič. Tam si vyťažíme tú hnilu, čo tam je, tá sa tiež určite zíde. Mňa je tiež veľmi dôležitá surovina, hlavne na survival mapách ako Skyblock alebo Survival Island. Dneska by som chcel ešte natočiť video, ktoré sa bude týkať 7-segmentového displeja. Spravím celý návod, aj proste ukážku a všetko. Čiže ho budete vedieť postaviť aj vy, nie je to až také zložité. Ja som si tiež myslel, že je to zložité, ale je to úplne jednoduché pri tom. Ďalej by som chcel natočiť
mám postavenú tak celkom veľkú stavbu v singleplayeri. Keď dokončím, tak by som vám ju rád ukázal. Poďme na to s časom, mám ešte dosť času celkom. A tá stavba je, to vám nepoviem. Zatiaľ to je tajomstvo. Môžete mi napísať do komentárov, vlastne ani tak veľa ľudí ma nepovedá, čiže neviem, či niekto tam niečo napíše, ale môžete mi napísať do komentárov, že o čom by som mal natočiť, napríklad o akej mape, alebo kto by chcel točiť so mnou, tak v pohode mi napíšte a môžeme niečo skúsiť. Takže to je ten najmenší problém. Keďže mám obmedzené na YouTube 15 minút, tak toto video bude buď rozdelené, alebo ho budem točiť na viac časti. Toto je len začiatok, čiže ani som si to nezačal stopovať. Čo som spravil? Asi chybu. Kde si spravíme dom? Si spravíme v podzemí na začiatku. No. Takže... Pardon, vlak. Neviem, že to je v poriadku. Takže dom si asi spravíme v podzemí. Ešte si kúpime nejaký piesok. Tu by som mal začať, pretože nechcem tu byť v tme. Asi tu budú nejaké príšery neskôr. Takže radšej to spravíme takto. A umie. Spravíme si taký primitívny domček. Neviem, čo to vôbec bude tak dať nazvať. Štrk. Nejak to prežijeme. Pardon, pijem čaj. Dovolil som si. Už sa hodina pochodne, aj keď mám jedno, tak spravím 4 pochodne. Si spravím hneď. Zase dám vonku. A vlastne zaberiem so sebou. Podzemie. Vyťažíme si nejaký cobblestone, ktorý môžeme použiť ako aj na stavbu domu, ako aj na nástroje. To je v podstate už len na vás. Z čoho si postavíte dom, môžete mať zo sandstone, môžete ho mať z cobblestone, môžete ho mať v podzemí, môžete ho mať z hliny, z dreva, z drevených brusov, to je už fakt na vás. Môžete mať aj z crafting table. Sakra.
vinu. Kobu. No. Takže ďalšie dno, to je dobré. To by mi teraz mohlo stačiť.